Svätá Alžbeta od Najsvätejšej Trojice hovorí: Duch Svätý, prameň pokoja a svetla, príď a osvieť ma. Som hladná, príď ma nasýtiť. Som smedná, príď ma napojiť. Som slepá, príď ma osvietiť. Som chudobná, príď ma zahrnúť svojimi darmi. Som nevzdelaná, príď ma poučiť. Duch Svätý pôsobí prostredníctvom svojich darov. Dary múdrosti, rady a rozumu pomáhajú utvárať postoje k životným skúsenostiam z teoretickej stránky. Dávajú nám potrebné poznanie a schopnosti. Možno povedať, že Duch Svätý cez ne poskytuje človeku schopnosť pochopiť tajomstvá života a že mu dáva určité teoretické chápanie nadprirodzeného významu každodennosti plnej skúšok, ťažkých útrap a zápasov. Ostatné dary, dar sily, poznania, nábožnosti a bázne voči Bohu, nám umožňujú prakticky použiť to, čo nám bolo dané poznať. Osvecuje náš rozum, aby nám napovedal, ako sa máme rozhodnúť v konkrétnych prípadoch. Aké prostriedky máme použiť? Ako v živote uskutočňovať postoje, ktoré by sme mali zaujať? Ako vyjadriť presvedčenie, ktoré nosíme v sebe? Dáva nám svetlo predovšetkým v skúškach, spojených s utrpením. Učí nás krásnemu umeniu, ako v utrpení zrodiť lásku. A rodiť lásku predsa neznamená nič iné, ako odumierať sebe a prijímať skúšky a utrpenie tak, ako v živote prichádzajú.